ofenzívnom výlete a vidíme, že je to sebavedomie. Žilinčanom jednoznačne narastlo a narastlo aj Dávidovi Ďurišovi po reprezentačnej prestávke 73. minúta. A Ďuriš strieľa svoj 7. gól v aktuálnom súťažnom ročníku a znovu odskakuje Robertovi Polievkovi, ktorý sa v zápase proti Košiciam dokázal presadiť, pripísal si svoj 6. ligový gól. Priama centrovaná lopta, napokon zatiaľ bez zakončenia, Sanu si to skúšal akrobatickým spôsobom, Marek Kuzma! Neuveriteľný gól, 64. minúta, kandidát na gól mesiaca, za mňa je víťaz. Nemusíme ani hlasovať, myslím si, že dokázal svoje kvality, krásny prvý dotyk, už to nemal ako vyriešiť, tak to vyriešil petičkou, krásny vstup do zápasu po približne 20 sekundách. Jan Bernát príde na hraciu plochu a to až po gole, ktorý oslavuje Slovan. Lukas Lovac v 76. minúte znova prepisuje skóre. A Johan Anzuana bude mať príležitosť zakončiť situáciu. V 25. minúte urobil to najlepšie ako bol. Naopak Michalovčania vydali hrúbku v rozohrávke a Johan Anzuana si prichádza užívať svoj gól aj s priaznivcami v MOL aréne, ktorý bol naozaj výstavný.